Ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom videu, kde sa pozrieme na jednu z najdiskutovanejších ekonomických tém a sú ňou obchodné clá. Možno ste už počuli, že krajiny si medzi sebou zavádzajú rôzne clá, ale čo to vlastne znamená pre nás, bežných ľudí, investorov a firmy? Obchodné clá sú poplatky, ktoré vlády ukladajú na dovoz tovaru z iných krajín. Cieľom môže byť ochrana domácich výrobcov pred lacným dovozom, zvýšenie štátnych príjmov alebo ako odpoveď na obchodné spory medzi krajinami. No ich zavedenie či zrušenie môže mať obrovský vplyv na ceny produktov, finančné trhy a globálnu ekonomiku. Prečo by nás to malo zaujímať? Pretože obchodné clá môžu ovplyvniť všetko, od ceny vášho nového smartfónu až po hodnotu vašich investícií. Zároveň majú zásadný dopad na veľké firmy ako Apple či Samsung, ktoré môžu buď stratiť, alebo naopak profitovať z týchto ekonomických zmien. V tomto videu sa pozrieme na to, ako clá fungujú, ako ovplyvňujú ekonomiku a investície a konkrétne sa pozrieme na veľké spoločnosti, ktoré sú týmito opatreniami najviac zasiahnuté. Takže ak vás zaujíma, ako tieto rozhodnutia menia svet financií, určite sledujte moje video až do konca. Poďme si teraz vysvetliť, čo to vlastne obchodné clá sú a ako fungujú. V skratke, obchodné clá sú dodatočné poplatky, ktoré krajina uvalí na tovar dovážaný zo zahraničia. Existujú tri hlavné typy ciel. Ad valorem clá vypočítavajú sa ako percento z hodnoty dovážaného tovaru. Napríklad, ak je clo 10% a produkt stojí 100 eur, clo bude 10 eur. Špecifické clá, pevná suma za jednotku tovaru. Napríklad 5 eur za každú dovezenú fľašu vína. Kombinované clá, kombinácia oboch vyššie uvedených typov. Prečo vôbec vlády zavádzajú clá? Vidím tu viacero dôvodov. Ochrana domácich výrobcov. Ak je zahraničný tovar príliš lacný, miestni výrobcovia nemôžu konkurovať. Clá môžu pomôcť udržať ich konkurencieschopnosť. Obchodná vojna. Clá sa často používajú ako nástroj politického tlaku. Napríklad, obchodná vojna medzi USA a Čínou viedla k vzájomnému zavádzaniu ciel, ktoré ovplyvnili celý svet. Príjem do štátneho rozpočtu. Clá môžu byť jednoduchým spôsobom, ako zvýšiť príjmy vlády. Poďme na otázku. Ako sa clá prejavili v histórii? Uvediem príklad. V 30. rokoch 20. storočia USA zaviedli vysoké clá na dovoz, čo viedlo k odvetným opatreniam iných krajín a nakoniec sa prehlbili až na veľkú hospodársku krízu. Podobne aj obchodná vojna medzi USA a Čínou v posledných rokoch spôsobila turbulencie na globálnych trhoch. V ďalšej časti sa pozrieme na to, ako obchodné clá ovplyvňujú finančné trhy a investorov. Ako obchodné clá ovplyvňujú finančné trhy? Poďme si to spolu rozmeniť na drobné. Zavedenie ciel zvyšuje náklady na import, čo znamená, že zahraničné produkty sa stávajú drahšími. To môže viesť k zvýšeniu cien v obchodoch, čo zas znižuje kúpnu silu spotrebiteľov. Ak si napríklad Apple musí priplatiť za súčiastky z Číny, buď zdraží iPhony, alebo bude mať nižšie zisky. Ako na clá reagujú finančné trhy? Každá väčšia zmena obchodnej politiky môže vyvolať prudké pohyby na burze. Napríklad v rokoch 2018, 2019, keď USA a Čína vzájomne zavádzali clá, akciové trhy reagovali veľkou volatilitou. Index S&P 500 vtedy zaznamenal výrazné prepady po oznámení nových ciel, ale aj prudké nárasty pri správach o možnom zmierení napätia. Čo na to investori? Keď sa zavádzajú clá, investori sa často uchyľujú k bezpečnejším aktívam, ako sú zlato alebo dlhopisy. V
Naopak, keď clá ohrozujú konkrétne odvetvia, investori môžu začať predávať akcie firiem, ktoré sú najviac zasiahnuté. Nie všetky sektory však reagujú rovnako. Pozrime sa na 3 hlavné oblasti. Technologické firmy, spoločnosti ako Apple alebo Intel, sú citlivé na clá, pretože ich výroba závisí od globálnych dodávateľských reťazcov. Ak sa clá zvýšia, môžu sa ich výrobné náklady dramaticky zmeniť. Automobilový priemysel, clá na oceľ a hliník zvyšujú náklady na výrobu aut, čo ovplyvňuje spoločnosti ako Ford, Tesla či Volkswagen. Ak clá zavádzajú na už vyrobené autá, klesá konkurencieschopnosť zahraničných výrobcov na určitých trhoch. Oceliarsky sektor, ak sa zavádzajú clá na dovoz ocele, domáce oceliarske firmy môžu profitovať, pretože sa zníži konkurencia zo zahraničia. Naopak, výrobcovia, ktorí oceľ nakupujú, môžu čeliť vyšším nákladom. Z toho vyplýva, že obchodné clá nemajú len jeden univerzálny dopad. Pre niektoré firmy môžu byť katastrofou, zatiaľ čo iné na nich môžu zarobiť. To je dôvod, prečo sa investori a analytici vždy snažia predvídať, ktoré spoločnosti budú víťazmi a ktoré porazenými. V ďalšej časti videa sa spolu pozrieme na konkrétne spoločnosti, ktoré sú politikou cieľ najviac ovplyvnené. Ktoré spoločnosti najviac ovplyvňuje politika cieľ? Nie všetky firmy sú na obchodných clách stratové. Niektoré na nich môžu dokonca zarobiť. Poďme sa pozrieť na niekoľko veľkých hráčov, ktorých obchodné clá výrazne ovplyvňujú, či už pozitívne alebo negatívne. Apple ako obchodné clá ovplyvnili dodávateľský reťazec a ceny zariadení. Apple je jedna z najviac ovplyvnených spoločností, keďže veľká časť jeho výroby sa odohráva v Číne. Keď USA zaviedli clá na čínske produkty v rámci obchodnej vojny s Čínou, Apple čelil vyšším nákladom na dovoz komponentov, čo ohrozovalo jeho zisky. Napríklad clá na dovoz elektroniky mohli teoreticky zvýšiť cenu iPhoneu o 10 až 15 %. Apple však našiel spôsoby, ako sa cieľ vyhnúť, napríklad presunom časti výroby do Vietnamu alebo Indie. Navyše Apple často dokáže časť zvýšených nákladov preniesť na zákazníkov, ktorí sú ochotní platiť prémiové ceny. Čo to znamená pre investorov? Každá veľká zmena v obchodnej politike medzi USA a Čínou môže ovplyvniť cenu akcií Apple. Keď napríklad administratíva USA naznačí zmiernenie cieľ, akcie Apple reagujú rastom. Poďme sa pozrieť na ďalšiu spoločnosť a je ňou Samsung. Výhody z obmedzení pre čínskych výrobcov, napríklad Huawei. Spoločnosť je jedným z víťazov obchodnej vojny, čo sa skôr či neskôr odzrkadlí aj na cene akcií spoločnosti. Keď USA zaviedli sankcie proti Huawei a obmedzili jeho prístup k americkým technológiám, Huawei stratil konkurencieschopnosť na globálnom trhu. To otvorilo priestor pre Samsung, ktorý získal väčší podiel na trhu so smartfónmi aj sieťovými technológiami. Okrem toho, Samsung má diverzifikovanejší dodávateľský reťazec, pričom veľká časť výroby je v Južnej Kórei a Vietname. To znamená, že sa mu darilo vyhnúť vyšším clám. Takže zatiaľ čo Apple musel riešiť dodatočné náklady, Samsung získaval podiel na trhu. Pre investorov to znamená, že počas obchodného konfliktu medzi USA a Čínou môžu akcie Samsungu rásť, keďže firma ťaží z problémov svojich čínskych konkurentov. Poďme sa pozrieť na vplyv v automobilovom priemysle. Obchodné clá, oceľ a hliník a ich vplyv na výrobu. Keď ich USA zaviedli na dovoz ocele a hliníka,
automobilky ako Ford, General Motors a Tesla zaznamenali prudký nárast výrobných nákladov. Oceľ a hliník tvoria významnú časť konštrukcie automobilov. Ak sa zvýši cena týchto surovín, automobilky buď musia zdvihnúť ceny aut, alebo absorbovať náklady zo svojich ziskov. Napríklad Ford odhadoval, že obchodné clá na oceľ a hliník ho môžu stáť až $1 miliardu ročne. Automobilky, ktoré vyrábajú najviac aut v USA, boli na tom horšie ako tie, ktoré produkciu rozložili do viacerých krajín. Pre investorov to znamenalo, že akcie amerických automobiliek boli volatilné, pričom niektoré firmy museli prispôsobiť svoje obchodné modely alebo hľadať alternatívnych dodávateľov. Tesla – vplyv čínskych ciel na export elektrických vozidiel. Tesla je špecifický prípad, pretože je jednou z mála amerických automobiliek, ktorá má silné zastúpenie aj v Číne. Keď USA a Čína zavádzali vzájomné clá, Tesla musela čeliť vyšším nákladom na export svojich aut do Číny. Aby sa vyhla týmto problémom, Tesla otvorila obrovskú továreň v Šanghaji, čím znížila závislosť od importu aut z USA. Dnes je táto továreň kľúčová pre Teslu, pretože vyrába tisíce vozidiel mesačne a pomáha Tesle udržať si pozíciu na čínskom trhu. Pre investorov bolo zaujímavé sledovať, ako Tesla dokázala obísť klad tým, že sa prispôsobila situácii a investovala do lokálnej výroby. To je príklad toho, ako môže firma reagovať na obchodné clá strategicky a dlhodobo z toho profitovať. Na záver videa sa pozrieme na dopady ciel na spotrebiteľov a malé firmy. Obchodné clá sa netýkajú len veľkých korporácií a investorov. V konečnom dôsledku ich pociťujeme aj my, bežní spotrebitelia. Ako? Predovšetkým cez vyššie ceny produktov, ktoré denne používame. Zvýšenie cien spotrebného tovaru. Keď sa zvýšia obchodné clá na importované produkty, firmy, ktoré ich predávajú, majú dve možnosti. Absorbovať vyššie náklady a znížiť svoje zisky, alebo ich preniesť na zákazníkov vo forme vyšších cien. Väčšinou sa rozhodnú pre druhú možnosť. Mobilné telefóny a elektronika. Ak sa zvýšia clá na súčiastky dovážané z Číny, výrobcovia ako Apple alebo Dell musia zdražiť svoje produkty. Automobily. Výrobcovia automobilov sú závislí od dovozu ocele, hliníka a elektronických súčiastok. Ak obchodné clá zvýšia cenu týchto komponentov, koncové ceny aut rastú. Napríklad clá na oceľ a hliník zavedené USA v roku 2018 viedli k zvýšeniu výrobných nákladov automobiliek ako Ford a General Motors, čo sa nakoniec premietlo do vyšších cien pre zákazníkov. Vyššie ceny však znamenajú, že ľudia si môžu dovoliť menej produktov, čo znižuje dopyt a môže spomaliť ekonomický rast. Ako obchodné clá ovplyvňujú malé a stredné podniky? Malé a stredné podniky sú na clá obzvlášť citlivé, pretože nemajú rovnakú finančnú rezervu ako veľké korporácie. Mnoho podnikov je závislých od dovozu komponentov alebo hotových produktov. A ak sa ich náklady zvýšia, môžu sa dostať do problémov. Výrobcovia elektroniky a technologické startupy. Ak malé firmy dovážajú časti z Číny alebo iných krajín, vyššie clá môžu znamenať, že si nebudú môcť dovoliť konkurovať väčším hráčom, ktorí majú lepšie dodávateľské reťazce a môžu si dovoliť absorbovať časť nákladov. Rodinné podniky a predajcovia, napríklad malí dovozcovia oblečenia alebo nábytku z Ázie, môžu byť nútení zdražieť, čím sa ich produkty stanú menej konkurencieschopné oproti lokálnym alternatívam. Gastrosektor. Ak clá zasiahnu importované potraviny, reštaurácie, kaviarne či malé potravinové obchody, môžu zaznamenať vyššie náklady, čo sa môže preniesť na zákazníkov.
Mnoho malých podnikov je tak postavených pred dilemu. Buď zvýšia ceny a riskujú stratu zákazníkov, alebo absorbujú vyššie náklady a znížia svoje marže. Reakcie vlád. Ako sa snažia kompenzovať dopady ciel? Vlády si uvedomujú, že clá môžu spôsobiť ekonomické problémy a preto často prijímajú opatrenia na zmiernenie ich dopadov. Subvencie a daňové úľavy. Vlády môžu dotovať domáce firmy, aby im pomohli vyrovnať sa s vyššími nákladmi. Napríklad USA poskytli farmárom miliardové dotácie, keď Čína zaviedla odvetné clá na americké poľnohospodárske produkty. Obchodné dohody. Krajiny sa snažia vyjednať nové dohody, ktoré zmiernia dopad ciel. Napríklad dohoda USMCA, ktorá nahradila NAFTA, pomohla znížiť niektoré obchodné bariéry medzi USA, Kanadou a Mexikom. Obchádzanie ciel cez tretie krajiny. Niektoré firmy hľadajú spôsoby, ako obísť clá. Napríklad, keď USA zaviedli clá na čínske produkty, mnoho firiem začalo dovážať komponenty z Vietnamu, Indie či Mexika, čím sa vyhli priamym clám. V konečnom dôsledku sú obchodné clá dvojsečná zbraň, môžu chrániť domáci priemysel, ale zároveň zvyšujú ceny pre spotrebiteľov a vytvárajú tlak na firmy. Ich dlhodobé účinky závisia od toho, ako sa s nimi krajiny a podniky dokážu vyrovnať. Takže, čo si z toho všetkého môžeme odniesť? Obchodné clá sú silným nástrojom, ktorý môže mať obrovský vplyv na ekonomiku. Od cien produktov v obchodoch, cez akciové trhy, až po konkurencieschopnosť veľkých firiem. Ako sme videli na príkladoch Apple, Samsungu, Tesly či automobiliek, clá môžu niektorým firmám uškodiť, zatiaľ čo iným môžu paradoxne pomôcť. Rovnako sa dotýkajú aj nás, bežných ľudí, či už pri kúpe elektroniky, auta alebo každodenných výdavkoch. Malé podniky zas musia čeliť vyšším nákladom a hľadať kreatívne spôsoby, ako zostať konkurencieschopné. A čo bude ďalej? To záleží na rozhodnutiach politikov a reakciách trhu. Či už pôjde o nové obchodné dohody, zmiernenie obchodných sporov, alebo naopak, eskaláciu konfliktov, jedno je isté, obchodné clá budú aj naďalej hrať kľúčovú rolu v globálnej ekonomike. Čo si myslíte vy? Aký máte názor na obchodné clá? Sú podľa vás potrebné na ochranu domácich výrobcov, alebo skôr poškodzujú ekonomiku? Napíšte mi svoj názor dole do komentárov. Rád si prečítam vaše myšlienky. Ak sa vám páči tento obsah a chcete ma podporiť v tvorbe ďalších investičných analýz a exkluzívnych videí, určite sa pridajte na môj Patreon. Tam zdieľam prémiové analýzy a moje osobné portfólio, kde uvidíte presne, do čoho investujem. Odkaz na Patreon nájdete v popise videa. Pridajte sa k našej investičnej komunite a získajte náskok pred ostatnými. Určite nezabudnite dať like, odoberať kanál a zapnúť si notifikácie, aby vám neunikli ďalšie videá o ekonomike, financiách a investovaní. Ďakujem, že ste pozerali až do konca a vidíme sa na budúce